Zdravím vás, priatelia, moje meno je Jaro Lukáč a už viac ako 10 rokov sa živím ako mixér v nahrávacom štúdiu. Dnes by som vám rád ukázal, ako sa dá vytvoriť 3D hĺbka a určitý pocit, feeling pomocou efektov ako delay, reverb alebo chorus. Pokiaľ vás tento content baví a zaujímate sa o zvuk, budem veľmi rád, keď dáte odber a like a poďme sa pozrieť do projektu. Predtým, než začneme, je dôležité si položiť otázku, aký efekt chceme vytvoriť. Aký efekt myslím v zmysle, o čom je samotná skladba. Je nutné si takisto nejakým spôsobom zanalizovať samotnú produkciu, aby sme dokázali určiť, čo sa štilisticky hodí danej skladbe. Ako v našom príklade, ja budem pokračovať tam, kde sme skončili naposledy, čiže máme nejaký vokál, ktorý je v relatívne ako riedkej produkcii. To znamená, že má kopec priestoru na to, aby sa nejakým spôsobom presadil. Ukážem vám jednoduché príklady, ako jednotlivé efekty ako delaye alebo reverby dokážu vytvoriť určitý pocit. Pretože není to len o nejakom technickom zasadení vokálu do celku, ale práve pri týchto efektoch ide hlavne o vytvorenie nejakého charakteru. Popíšeme si jednotlivé nastavenia, ktoré vytvárajú určitý charakter. Ja vám teraz ukážem, ako sa dá vytvoriť jak hĺbka, tak aj ten charakter. Poďme si vypočuť, na čom budeme pracovať. Poďme si najprv popísať efekty, ktoré tvoria hĺbku. Jedným z nich je celkom určite reverb a druhým je delay. Aký je medzi nimi rozdiel? Nebudem zachádzať do nejakých technických parametrov. De facto, ja by som to popísal takto. Keď mixujete vlastnú skladbu a povedzme, že je nejakým spôsobom hustá v rámci produkcie a má strašne veľa nástrojov, veľa vecí sa tam deje v jednom momente a chcete zasadiť vokál do celku. Pokiaľ by sme pridali napríklad reverb, reverb je strašne širokospektrálny a samozrejme a dosť reaguje aj na dynamiku toho inputu, ktorý vlastne do neho ide. S týmto je problém v tom, že ten zvykne zahltiť celé frekvenčné spektrum a urobí presný opak toho, čo chcete, že síce zasadíte vokál do celku, ale zároveň znekonkretnite všetky nástroje. Preto vieme použiť aj delay, čo je vlastne opakovanie v čase. Ukážeme si nejaké nastavenia, predpokladám, že už ste sa stretli s delayom a poznáte tie základné parametre. Ja vám len chcem vysvetliť ten princíp toho, že kedy čo použiť a prečo. Pokiaľ mám hustú produkciu, použil by som delay kvôli tomu, že je to verná kopia toho opakovania už nami zmixovaného vokálu a ten teda nezahlcuje širokospektrálne celé spektrum. A teraz, aký delay môžeme použiť? No, je to de facto úplne jedno aký, princíp je stále rovnaký. Keď určite ste sa stretli aj s nejakými simuláciami analogu, tam de facto ide len o nejakú farbu, kde je nejaký filter, alebo sú zvýraznené niektoré frekvencie oproti ostatným, ale myslím si, že to zbytečne motá hlavu a stačí aj taký digitálny delay a pokiaľ do neho chcete dodať nejakú farbu, tak to viete dodať následným ekvalizérom, filtrom alebo kľudne aj nejakou distorziou. Skôr by som sa zaoberal určitými nastaveniami, ktoré majú strašne veľký vplyv na to, ako vnímame tú hĺbku. Poďme sa pozrieť na prvý taký proces. Začneme de facto od najrýchlejšieho opakovania po najpomalšie. To bude také asi najjednoduchšie na vysvetlenie. Keď mám takúto skladbu, ktorá je momentálne akože suchá, na mňa pôsobí tak, že by mohla znieť aj moderne, ale môže znieť aj retro. Ukážem vám retro. Na retro vieme použiť slap delay. Slap delay znamená, že to opakovanie je veľmi rýchle a vlastne evokuje to taký ten efekt, keď spievate v kúpeľni. Poďme si vypočuť, ako to znie s takým slap delayom. Áno, počujete, že je to rýchle opakovanie, znie to ako tej kúpeľni. Ja by som to takto ale nenechal, lebo toto je dosť také ako surové. Delay na 166 milisekúnd, čo je také staré nastavenie,
delayu, alebo respektíve pásu, keď nahrávali Beatles a oni vlastne takto vytvárali slapback. Môžete použiť napríklad kľudne aj BPM a ísť napríklad na 1/16. Vypočujme si, ako znie toto. Veľmi podobne. Kľudne môžeme nechať 1/16. Ten vokál nám teraz strašne ako počujeme ten efekt. Čo ja by som urobil je to, že na tomto delayi, a vlastne ani vám to nebudem takto vám pliesť hlavu, otvoríme si tu na Q3 a poďme si urobiť filtre. A trošku zasadíme to opakovanie trošku viacej dozadu. Urobíme si filter high pass ako aj low pass filter a poďme si to nastaviť. Ja začnem low pass filtrom, čiže pôjdeme z hora a vyrežeme výšky a potom vyrežeme spodné frekvencie. OK, zhruba tu poďme si aj spodné frekvencie poladiť. OK. A povedal by som, že je to zbytočne nahlas. Poďme si to zasadiť do celku. Tak, teraz to ledva počujem a to je dobré. Nechceme počuť slap delay. Jedine, že je to vaša požiadavka charakteristická pre vašu hudbu, potom áno, samozrejme, ale my chceme, aby tie efekty tam boli priznané, ale zároveň aby boli schované. Poďme si to vypočuť teraz tak, že to bypassnem a potom to znova zapnem, aby ste počuli, aký je rozdiel. Zapnuté. Teraz môžete vlastne počuť ten efekt, ako ten spev zaliezol trošku dozadu. A ten slap tomu dáva taký retro feel. Poďme sa pozrieť na ďalší delay. Bude klasická 1/4. Poďme si vypočuť, ako to znie. Ja to teraz preexponujem, aby sme počuli, čo robí ten efekt. A počujete, že sme už v úplne inom prostredí, už je to celé také rozľahlé, také svojím spôsobom neprirodzené, ale funguje to. Funguje to takisto podľa mňa. Poďme si to vylepšiť. Ja tu používam H-Delay od Waves. Tento konkrétne plugin má v sebe určité vymoženosti, ktoré viete replikovať aj s digitálnym klasickým Cubase delayom, avšak bolo by to trošku náročnejšie na setup, aby ste si to nastavili. Takto je to úplne jednoduché priamo v jednom plugine, ale de facto vám popíšem, že čo sa deje. Prvú vec, ktorú by som urobil, je zase by som použil nejaký filter. Je to de facto to isté, čo sme si ukázali pred chvíľou, len ja tu mám tu taký parameter lo-fi. Keď si to stlačíme, vlastne orežeme výšky, orežeme spodné frekvencie. Poďme si vypočuť, ako to znie. Tu krásne počujete, čo robí vlastne ten filter. Ten filter robí to, že tým, že nie sú prezentné výšky a spodné frekvencie, tak máte pocit, že ten zvuk je trošku ďalej. Čiže my ešte podporujeme tú hĺbku toho opakovania tým, že ju zasadzujeme viac dozadu. Ja by som tu ešte neskončil, pretože to, čo počujeme, je monoopakovanie a by som ho rád urobil stereo. Tu nám máte dve možnosti, ako to urobiť, respektíve tri. Popíšeme si všetky tri. Prvá možnosť je, že si urobíme ping-pong. Ping-pong nastavenie znamená, že najprv začne prvé opakovanie, buď to na ľavej strane alebo na pravej, to je jedno. Proste prvé opakovanie je na jednej strane, druhé opakovanie je na druhej strane a takto sa to, keby takto to skáče zľava doprava, čiže ping-pong. Poďme si vypočuť, ako znie toto. Je to cool efekt, mne príde dosť neprirodzený, napríklad do takéhoto žánru
sa absolútne nehodí podľa mňa. Takéto efekty rád používam napríklad pri gitarách, nejakej vybrnkávačke alebo pri nejakom sole alebo pri nejakej výhrávke a podobne. Druhý spôsob, ako nejakým spôsobom obzvláštniť ten mono delay, ktorý má jednoštvrtinkové opakovanie, je, že mu jednu stranu invertujeme v rámci fázy. To vieme urobiť priamo v tomto plugine. Keď to chcete urobiť napríklad s Cubase delayom, de facto si musíte rozdeliť, musíte si nakopírovať dve stopy identické s tým pluginom a dať si ho doľava, doprava a na jednej strane si prehodiť tú fázu. Je to ale zložitejšie, je to jednoduchšie priamo urobiť v tomto plugine, pokiaľ ho máte. Poďme si počuť, ako to znie. Hej, urobilo nám to také zvláštne stereo. A tretia možnosť je, pokiaľ máte takýto parameter, tento plugin ho nemá, ale ukážem vám iný, napríklad, ktorý ja rád používam, je CLA Epic. A tu nám už je to prednastavené, takže tu je to jednoduchšie na výrobu, ale dajme tomu, že si tu nastavíme 1/4. Hej, čiže máme to na nejaký 500 milisekúnd pri našom tempe. A čo môžeme urobiť? Môžeme urobiť to, že jednu stranu spomalíme, hej, že ona má vlastne 500 milisekúnd. Poďme si ale vypočuť, jak to znie. Toto teraz bude mono, ok? Ok, máme to mono ako predtým. A poďme si urobiť stereo tak, že si tu dáme 510 milisekúnd. To znamená, že medzi ľavou a pravou stranou vytvoríme 10 milisekundový rozdiel. Poďme si to vypočuť. Hej, a teraz poďme si ukázať, aký je rozdiel medzi tým, keď invertujeme jednu stranu delayu a keď ju posunieme v čase. Najprv pustím invertovanú. A teraz posunutá v čase. Hej, počujete rozdiel hlavne v modulácii. Tým, že sme niečo invertovali a je to v protifáze, samozrejme vytvára to nejaký zvláštny efekt. A pokiaľ len posunieme v čase, tak de facto všetko ostáva prirodzené tak, ako je ten základný, ten prvotný signál, ktorý posielame do toho delayu. Je to zase len vec preferencie, ale nemyslím si, že na tom záleží až tak veľmi, nakoľko ten delay zasadíte do celku a on nebude akože tak rozoznateľný a čistý. Poďme si hlasitosne zasadiť do celku ten delay a potom si ho porovnáme s tým slap delayom. Toto je asi úroveň, ktorú by som nechal. Hej. Zase počujeme, že to tam v pozadí ide, je to pekne rozľahlé, vytvára nám to hĺbku, ale nie je to nič extra dominantné. Delayom vieme akcentovať, ale aj predĺžovať určité prázdne miesta. Vieme použiť tzv. Throw delay, čo je polková nota, čiže je to dosť veľké opakovanie napríklad jednej frázy celej. Hej, teraz keď to máme takto, tak samozrejme je to chaos a bordel. Poďme si ukázať, ako môžeme využiť práve opakovanie frázy na predĺženie prázdneho miesta a na nejaký určitý akcent. Niečo, čo chceme zvýrazniť. Urobíme to pomocou automatizácie, čiže nastavíme si ten kanál, na ktorom ideme pracovať, v našom prípade je to tento bus, a tu nám máme send do toho delayu, ktorý sa volá throw, a ja ho mám začiernený, to znamená, že je vypnutý. Poďme si vypočuť, v akom zhruba mieste by sme chceli zapnúť tento delay. OK, čiže tu ako je to Way From Me, tak by sme chceli, aby sa to celé zopakovalo. A vlastne keď budeme v tom mieste tu tak si to len odklikneme a potom to manuálne doladíme. Čiže ešte raz Right, toto je začiernené, pustíme si a odklikneme. Poďme na to.
OK. A teraz si to poďme poladiť. Tu máme zapísanú tú automatizáciu, ja si odkliknem write, nechám si iba read. To je veľmi podstatné, aby keď urobíte akúkoľvek automatizáciu, to zelené musí svietiť, aby vám to čítalo to, čo ste nastavili. Lebo keď si to vypneme, tak sa nestane absolútne nič, čiže to bypassneme. Dobre, poďme si počuť, či sme sa trafili. Ja by som to možno trošičku posunul. Teraz neviem, či dozadu alebo dopredu. Trošku dozadu. Možno môžeme dať priamo na notu. Sa mi nepáči. Trošku ešte to necháme začať opakovať skôr. Toto je super. A teraz, keď to máme takto nastavené, že sme to tak dobre akože zreteľne počuli, tak teraz si to jednoducho len zasadíme do celku. Lebo je to príliš nahlas. Poďme na to. Dobre. Ešte mi to príde trošku suché. Poďme si tu skúsiť dať nejaký reverb. Napríklad tento. Môžeme nechať defaultné nastavenie, dáme si tu nejakých 20%, poďme si počuť, ako znie toto. Dáme si 10%, možno toto je príliš, a dáme si 2 sekundy dozvuk. Lepšie. Podstatne lepšie. Hej, a takto si vieme automatizovať jednotlivé tie pasáže. Teraz poďme si ukázať, ako by sme mohli nastaviť reverb. Reverb by som napríklad v tomto prípade celkom určite použil, lebo ako som hovoril na začiatku, všetko závisí od nejakej tej hustoty produkcie. Tu máme kopec voľného priestoru, kedy si kľudne môžeme dovoliť experimentovať a vytvárať určité farby a palety. Ja som tu použil Valhalla Vintage Verb, čo sme si ukazovali teraz. Ja tento konkrétne reverb mám strašne rád, lebo je proste už v defaultnom nastavení super. Není nutné sa ním nejak extra zaoberať. Ja som si tu nastavil mod na plate, čiže také klasické nastavenie. Mám tu 2 sekundy dozvuk a pri delay som si nastavil na 120 milisekúnd. De facto preto, aby som nestratil transient a zrozumiteľnosť vokálu. Poďme si počuť, ako znie. Môžeme si vyskúšať napríklad ambience. Ako počujete, keď prepínam tie mody, fakt ako sa mení celý feel tej reprezentácie toho reverbu. Ja si neviem osobne vybrať, môžeme kľudne ostať, ja neviem, tento Chaotic Chamber znel fajn. No, samozrejme teraz je ten reverb príliš nahlas, takže poďme si ho zasadiť do celku. Bez. S. Znie to zaujímavo, znie to dobre, podľa mňa to krásne doplňa celok. Poďme si ukázať ešte tretí spôsob vytvárania hĺbky, aj keď nie je to úplne hĺbka spredu dozadu, ale skôr do stran. Keď máme takto samotný vokál, vieme pomocou chorusového efektu ho nejakým spôsobom rozšíriť, aby nebol takto akože iba v strede mono sám, ale aby bol
viacej široký a automaticky sa takto viacej presadí. Ja tu na to som použil od Waves Doubler, ale de facto ide o chorusový efekt, pretože chorus robí to, že vlastne ten pôvodný signál v nejakom postupnom čase doslova rozladzuje jeho tón. Tu nám máme nastavené vlastne detune na 6 centov a minus 6 centov, to znamená, že je trošku akože jedna strana je trošku nadladená, druhá je trošku podladená. Máme to na stranách, ale máme tu na aj delay, to znamená, že tu máme 10 milisekúnd, tu máme 23 milisekúnd, čiže máme keby rozdiely v tom, kedy vlastne začne, je to de facto ako nejaký delay, ale iba ten počiatočný bez opakovania, že vlastne ten signál začne hrať trošičku neskôr. Čiže takto sme urobili taký akože random nejaký preset. Poďme si vypočuť, ako znie takýto rider. Aj tu počujete ten chorusový efekt. Samozrejme, že nemôžeme ho nechať takto nahlas, musíme ho zapustiť do celku. Asi takto. A teraz sa skúste sústrediť na to, že keď to vypnem, jak je to osamotené v strede, a keď to zapnem, ani tak extra sa nezmení farba toho spevu, ale celé je to trošku také širšie a viacej sa to presadí. Zapnuté. A teraz si poďme pustiť všetky efekty, ktoré sme doteraz vytvorili spolu naraz. Čo nám vznikne? Fajn. A teraz, kľudne ich môžeme nechať hrať všetky naraz. Alebo, keď príde refrén, tak napríklad v slohách môže byť výrazný ten slap delay a keď príde refrén, tak sa zopne ten štvrtinkový delay. A vieme si to automatizovať, vypínať, zapínať, vieme s tým už robiť čokoľvek. Dneska vám s tým nebudem motať hlavu, pretože je to trošku náročnejšie na setup, je to trošku pokročilejšia technika, ukážem vám ju v nejakom inom kontexte, mám pripravené nejaké videá, takže ukážem to niekedy v budúcnosti, ale poďme si len tak teraz proste nechať hrať všetko a len si poladíme tie jednotlivé stopy medzi sebou. Super. A takto by som to nechal. Podľa mňa to znie fajn. Takže vidíte, priateľe, ako jednoducho sa dá vytvoriť nejaká 3D hĺbka v mixe, ako zasadiť vokál do celého spaceu, celej nahrávky. Znova, len pripomeniem, že všetko závisí od kontextu. V našom prípade možno by som ani nedával nejaký extra akože zreteľná efekty. Možno by som nechal ten vokál kľudne takto surový, bez akéhokoľvek delayu a reverbu, lebo bicie sú relatívne suché, gitary sú suché, ten priestor je dosť taký ako maličký, takže keď dáme potom do protikladu veľký priestor na vokál, tak to trošku ako evokuje takú nereálnosť, by som povedal. Ale je to o prístupe, pretože kapela vám môže povedať kľudne, že oni práve že chcú takýmto kontrastom rozlišiť vokál od celku. Toto bolo možno, neviem, či to bolo dosť jasné, že či som to vysvetlil dosť jasne, preto ak by náhodou boli nejaké nedorozumenia,
určite mi napíšte do komentu, rád dovysvetlím, možno nájdem nejaké iné slova. A predsa len je to pre mňa trošku náročné vysvetľovať tieto technické veci. Snažím sa nájsť takú najjednoduchšiu formu, možno sa nájde pár nadšencov, ktorí proste chcú vedieť akože viacej do hĺbky. Ja som zase pragmatik, ja chcem proste, toto sú pre mňa nástroje, je to kladivo, ktorým urobím tú prácu a to, že či kladivo je z takého materiálu, z takého, je mi to jedno, proste ten klinec zatlčiem. Nebudem to ďalej naťahovať, nebudem vás ukracovať o čas, pokiaľ vás tento content bavil, určite zvážte odber a like a vidíme sa pri ďalšom videu na budúci týždeň. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a majte sa veľmi pekne, ahoj.